Nachádzame sa v obci Čaňa, kde máme na predaj tento trojizbový byt. Tento byt je úplne vhodný pre väčšiu rodinu s deťmi, nakoľko má 75 m². Súčasťou bytu je pivnica, spoločné priestory a veľká výhoda je to, že si môžete k tomuto bytu dokúpiť aj vlastnú garáž. Byt má takisto lóžiu s výhľadom na zdravotné stredisko, ktoré je len pár metrov od tohto bytu. Nedaleko bytu je takisto pošta, je tu zastávka SAD. Súčasťou rekonštrukcie bytu bola aj výmena celej kuchynskej linky, ktorá je momentálne namontovaná na murovanom bytovom jadre, takže nie je to žiadny umakart. Bol takisto vymenený sporák, chladnička, digestor a mikrovlnná rúra. Obývačka je momentálne prázdna, ale môže to vyzerať aj takto. A táto veľká spálňa takto. V spálni je takisto veľká stavaná skriňa a ešte väčšia je v detskej izbe. Takže zimné vetrovky, letné vetrovky, všetko sem dáte. K tomuto bytu patrí aj toto súkromné ihrisko na súkromnom pozemku, ktoré je len vaše, je oplotené a tu sa vaše dieťa môže vyhrať so svojimi malými priateľmi. Veľkou výhodou tohto bytu je práve jeho lokalita. Nachádzame sa v pokojnej uličke, veľmi blízko máme zdravotné stredisko, minútu vedľa máme poštu, takisto je tu Tesco, zastávka SAD, verejné parkovanie. Ak by ale parkovisko bolo plné, máte možnosť kúpiť si vlastnú garáž k tomuto bytu.